Výstup je z toho taký, že dnes už 100 až 150% sme vyššie ako boli posledné najvyššie predkrízové čísla a posúvame sa dopredu veľmi silným spôsobom, lebo sme pochopili to, že ten trh sa preskupuje a my keď tam budeme a pôjdeme do toho, tak z toho vylezujeme ako výhercovia. A keď sa budeme lakať a budeme sa snažiť šporiť a šetriť všade, tak to bude mať presne opačný efekt. A to hovorím možno aj vám, že nechoďte do toho takým spôsobom, že stiahnem všetko zatvorím a čakám, kedy ma niekto spasie, ale fakt choďte agresívne do toho, aby ste dokázali tých zákazníkov mať, vybudovať, nakontrahovať si veci a dokázali s tými vecami fungovať. Je to fakt jediný účinný systém na to, ako dokážete z tej krízy výjsť ako výhercovia. Lebo platí jedna jediná vec. A to, čím viac vypustených častíc, tým väčší úspech. Ešte raz. Čím viac vypustených častíc, tým väčší úspech. Čím viac častíc na toho zákazníka vypustíte pomocou e-mailového marketingu, pomocou Facebooku, pomocou Instagramu, pomocou Google PPC reklám, pomocou čohokoľvek, tým väčšia je vaša šanca na úspech, že jedna informácia trafí toho správneho človeka, alebo ho trafí 6 tých informácií a vďaka tomu sa on rozhodne, že áno, ja toto chcem.